A máš něco, co bys chtěl jakoby poradit třeba těm, co by chtěli začít chodit na tréninky, ale třeba mají strach z toho vůbec přijít na to? Musia sa len prekonať. Je to všetko je vždycky len v našich rukách, takže ak sa bojíš, choď len na jeden tréning, skús to a sám posúdiš. Ja som to tiež skúsil a chytilo ma to. A ako si spomínaš ty na svoj prvý tréning, keď sme pri tom prvom tréningu, keď si prvýkrát zavítal do toho gymu? Ja som bol na prvýkrát do gymu, ja som bol futbalista, ja som mal kamarátov, čo robili kickbox a my sme si dali dohodu, že oni vyskúšajú môj tréning futbalový a ja vyskúšam ich tréning a ja som skúsil ten kickbox a chytilo ma to, bavilo ma to, bolo to také živšie, adrenalinovejšie, tak som si potom hrával futbal aj toto a potom som sa už dostal do takého štádia, že už som chcel aj zápasiť a už potom išlo jedno s druhým. Takže boli dobré spomienky, mňa to bavilo, lebo my sme vždycky, keď sme išli na tréning, sme zahrali si tam basketbal, nejaké hry pred tým tréningom vždycky boli, takže už aj na to si sa tešil, vieš, takže bolo to také fajnové. A ten prvý tréning, to bol hneď kvázi tej Trnave, alebo to bolo niekde inde? Nie, to bolo u nás v Galante, tam bolo taký kickboxerský klub a tam boli takí skôr, že taký tý like kontakt, semikontakt, že nie ty klasický, vieš, taký ten kickbox, ale len, že kopeš iba na nohy, kopeš iba hore a to bolo fajnové, ale celé to niečo tvrdšie, tak som potom prestúpil do Galanty, čo bol môj prvý tréner kickboxu Vendo. To bol thajský box a tam som bol veľmi spokojný, lenže on potom pracovne odišiel a dostal som sa do Olim Gymu Šala, tomu Palovi Kurucovi, Lapovi, čo k nemu chodia viacerí.